A všetci zašli a bezradne sa spýtovali medzi sebou, čo to má znamenať. Onola Židi sa more, da plake vakero, čo to je? Ona šunena su da zvukos ledevleskero, o Duh Svati vakerlas. On pende, kavke, da sudov Židi. 13. Ale im sa posmievali, hovoriac, buričia, kom sa opili. On pene na skala, o apostoli prorokine nas ande Duh Svati, so len prelebes bešta. Okola Židi pende, ta soni ne mate, sudom vakere, ona pačana, o pohania, bare sa Židi sa zneveriace. Pene, uda kada radiči, soni ne mate, aj ke vakere zorale. Uda Duh Svati prelebes bešta. Deken so pene vodom. Buričia, kom sa opili, 14. A tu povstal Peter s 11 a pozdvihujúc svoj hlas, takto prehovoril mužovia Židia a všetci, ktorí bývate v Jeruzaleme, počujte moje slova a vedzte toto. 15. Títo isté nie sú opíli, ako sa domievate. Ne? O Peter pendia, kala so akana so tu meno Židi penen, o nane mate, šune na kana. Vedia ešte len 9 hodín ráno, sa prorokine nás, Andro nám Ježiš, o Ježiš prande spešno Duh Svati. Amen, To sa nás aleluja. sa spolzegate. On kola Židi ďalo ine mate, to sa reka, mate ine, šune. Ale toto je, čo povedal prorok Joel, Joel pendia kada prorokos, se ando purano zakonos. V posledný deň, hovorí Boh, vylejem zo svojho ducha na všetkých ľudí za kanapenďom. A všetci synovia a vaše dcery budú prorokovať, vaši mladenci budú vidieť videnia a vaši starci snívať sny. Aleluja. Amen. Slava ti Kristus. Slava ti Deva. Odel penal kavke. Kopača vam demande, o Duh Sveti so prende zbešna čačes. On so opure o mladenci, a slenge sunođa na zandovidenje slele devleha. A se suno lengele devleha džala, zandovidenja le devleha sa. Amen. Amen, aleluja. Čače spača le devles duhovnje. Amen. Očiva le devleha duhovnje, natjelesne. Slava le devleske. Aleluja. Slava Kristovi. Amen. Slava tuke, Pane. Slava ti Kristus. Sini. Aj na svojich služobníkov, aj na svoje služobnice vylejem v tie dni zo svojho ducha a budem prorokovať. Veď až pro kola prorokyni, pro služby, pro služobnice, o Duh Svatý prelende tišti ďalo, o Duh Svatý predsavorende. A sa prorokine nás, vaker nás Duh Svatý, o mene, on sa zjavil im ako podobe ohňa Duh Svatý, o sa kamel bez kamel. Amen. A urobím zázraky hore na nebi a znamenia dolu na zemi, krv, oheň a dymovú paru. 20. Slnko sa premení na tmu a mesiac na krv. Skôr ako príde veľký a slávny deň Pánov. Amen. Amen. Aleluja. Amen. Odal penal kavke. Odal kaj se znamenie dela, oj sa ravo, deň Pánov, telo Ježiš. Mesiac sa premení na noc a mesiac sa premení aj na krv. Sa zmenila, sa ravlo Ježiš tele, všetko sa zmení, amen. Ježiš tak hovorí. Páru. Slnko sa premení na tmu a mesiac na krv, skôr ako príde veľký a slávny deň Pánov. A vtedy každý, kto bude vyznávať meno Pánovo, bude zachránený. Niekde som peno lodo. Megodo dela časo sa ravla tele, ko vyznamino andalomi leskero meno, ela zachraníme. Ale ko na? Ko ela zachraníme? Slava tu Ježiš. A chanon co peno je. Kto vtedy, čašureno Ježiš so peno, kada lam tu mege mio furando ilo. O Ježiš rada peno. A vtedy každý, kto bude vyznávať meno Pánovo, bude zachránený posledný deň. O javla o Ježiš. Tu penena Ježiš, vyskinena, sa zachránime.
Co dal odmukalo bili. Slava tuke Алелуя, Devla. Devla. Devla, Слава Ти алелуя. Христос. Но мanje живница помо прегина. Слава. Алелуя, Христос. Слава Amen. Ти Devla. Amen, Христос. Слава. Mužovia izraelskí, sláva Tke Devla. Mužovia izraelskí, počúvajte tieto slova. Ježiša Nazareckého muža, ktorého Boh vydal pred vašimi svedectvom, mocným skutkami, zázrakami a znameniami, ktoré ako sami viete, Boh činil skrze neho medzi nami. Aleluja. Aleluja. Sláva Tke Devla. Sláva. Toho, ktorého, ťažujem so penol o Boh, o Svete Spri, toho, ktorého ste vy, ktorého uložená rada a pravdivá múdrosť Božia vydala, ste vy zamrzdovali, takže ste ho rukami zločincov dali pribiť na kríž. Aleluja. Amen. Ono Židi su le skode prokrižili. O Židi le zakrižinde. O Rimani, O Židi. celo Židi. Aleluja, U kole ste do aleluja. katoliki na evangeliki na Aleluja. o Amen. Židi, o Rimani le tode pokrižili. Devla. Ale také održile po palcito žive zvučí na útro Počuj od ma. lamenca. Amen. Erik, počuj, ešte raz ti prečítam toto slovo, počujte. Ja chánem, tu benke tačavam do iho. Od lamenca. Počujte. Kaj som? 22. Mužovia izraelskí, počúvajte tieto slova Ježiša Nazareckého muža, ktorého Boh vydal pred vami svedectvo pred svedectvom, mocnými skutkami, zázrakami a znameniami, ktoré ako sami viete, Boh činil skrze neho medzi vami. Oj, máš karamende, kerla skala znamenia. So kerla zo Ježiš. Mocnými skutkami, zázrakami a znameniami. Odol so kerla zo Ježiš. O Boh to už pred storočiami toto činil. Duch Svatý, amen. Amen. Da puro Ježiš, amen. Amen. Duch Svatý, puro Ježiš. Amen. Sami viete, Boh činil skrze neho medzi nami toho, ktorého uložená rada a pravdivá múdrosť Božia vydala. Ste vy zmordovali, vy ste zmordovali, tu mele zmurdať, ale Ježiš. Áno, Oj, áno. amen, amen, ale o Židi, o Rimania, áno, zmordovali, takže ste ho rukami zločincov dali pribiť na kríž. Aleluja. Slava Tke Devla. Slava Devla. No ko pes dela pro kríž ostedo te mudaro, tu me pes dela pro Kerestos, abo tu ľubov, niko. Ale mek dokonale bila pro kríž, bez hriechu O Ježiš. queda Aleluja. vašamenke queda Slava Tke Ježiš pro Kristus. Kerestos. Daš tu ke slava Vašamenke Ježiš. do rieši sa prepeste. Odel Aleluja. vašo manuša i da prepesto rieši. Queda po krížos. Počul si, Erik, čo som ti teraz Ale prečítal? také už ti na paotrito žive supre. Amen. Slava Letevreske. Amen, aleluja. Amen. Vychladničame do delavri savore. Pari- Paro národov. Pari keram tu ke praloro kako je men sa šunes. Pari keram tu ke. Aj, odela menca kada Aleluja. Ile da se te spri Krista. Aleluja. Ale Boh ho vzkriesil a zabil bolesti smrti, ako ani nemohol zostať v mojej moci. Nekaj so pene lodel. Ja chalivav teka delav so pregenio. Ale Boh ho vzkriesil o Svete Spri, leskero ducho, zle Ježišovskero. A zbavil bolesti smrti, ako ani nebol zostať v mojej moci. Amen. Odal penel, ja otec sme jedno, takže odal vaš odal penel, nemohol zostať v mojej moci. To znamená, odať o Boh a o Ježiš fúni nie. Jedno Amen. čeli. Áno, Otec, Syna, Duch Svätý fúni nie. Variko pela im mežanina savoren. Amina Ježiš. O prindiarele devle mežanina le Jehovovi svetkov. La katolická viera savoren.
Hej, Samoren, ali odel penel, hinjek prostredníko z jedna viera, jeden krst, a to je Ježiš Kristus, aleluja. Amen, Ulino Ježiš slava Kristus. Tebi. Aleluja. Biblija kada penel, Sláva len Devleske. Biblija toto piše, nám nie je nič možné, ale Kristovi je všetko Všetko možné. možné. Aleluja, Amen, Deva, sláva aleluja. Ti Kristus. Ach, Pane, Tvoje meno je velebené, Tvoje mocno mene Kristus. Sláva Amen, Ti dá Ježiš aleluja. Kristus. Aleluja. Aleluja. E keď sa penalo Ježiš, tak zaiste hovorí o ňom Dávid. O Dávid palesteva kedlas. O Dávid sa stýš proroko. No, sa proroko sa to tam... Dávid. No, Vy- to je sa. Amen. Videl som Pána ustavične pred sebou, veď mi je po pravici, aby som sa neklátil. Aleluja. O Dávid dal Amen. svedectvo, Palo Ježiš Kristus. O Ježiš dal svedectvo, Palo Ježiš Kristus. Videl som nášho Pána Ježiša Krista sediť po pravici. Ando tu pašu trónu zvezdikla. Aleluja. Amen. Dikale, on sa ando videnje. E Biblija penalo David sa stando videnje. Odeleske pelas šunman. Ovlez nadikala zle Ježiš. Ale šunla zleske rolab. Yes, lebo ja vám hovorím všetkým celým národom, lebo viera je z počutia, kde nevidíš, tam je viera. Kde počuješ, tam je viera. Aleluja. Ľudia, chcem vám povedať, že Ježiš je živý na veky vekom, ľudia. Amen. Amen. Pane, Aleluja. lebo Ježiš je živý Sláva len Devleske. a jeho slovo je účinné pre celý národ. On je svetlo sveta, jeho slovo je živé, preniká do celého tela, až vás zabolí to slovo, čo hovorí Ježiš, aby sme boli silní vo viere, lebo jeho viera je evanjelium, je jeho viera, lebo Biblia píše, nehanbím sa za evanjelium Kristovo, lebo je mocou Božou na spasenie každému veriacemu. Amen. Lebo Amen. Ježiš hovorí sám, kto sa hanbí za Ježiša, Ježiš sa bude za neho hanbiť, za toho človeka. Sláva Takže Ti, Biblia Pane. píše, činte pokánie, modlite sa a budujte Krista cirkvami. Aleluja. Amen, Sláva Ti, aleluja. Deva Kristus. Amen. Amen. Sláva Ti, Deva. Aleluja.